Nazdárek, zdravíte Killerkou tým u druhého videa na hru Survivals a ak ste nevideli ten prvý diel, tak vlastne je to ako Slenderman, len vás tu naháňa vlk. Tak a dáme sa rovno do toho. Je to s mistrom Pelo. Aj, hej, zabudol som povedať. Vlastne my to hráme po múťase cez hamači. V prvom videu máte link na stiahnutie, ak by ste chceli. A tuto bude prvý papierik. Veď aj toho môžeš dať. Tak. A mám ten papier. Ideme ďalej. Toto bolo rýchlo. Aha. No, zaujímavá grafika. Stromy. Stromy ako Slendermanovi. A kopírované. No, už na to, že tu treba 11 papierov. Nedá sa mi bežať, ale ten ani nevzdychá a už mi ide. Bolo si za mnou, nie? Došiel mi bok. Tak idem aj kráčať. Môžeš. Pelo, komentuj do toho. Veď ty natáčaš, tak čo? Keď ma nevidia, tak musím ťažko komentovať. To stačí, keď budeš hovoriť niečo. Zaujímavé. No, počujem ho. No sa to predo mňa hodilo. Čok, to je... To nevidia. To je totálny horor. Musíme teraz zberať 11 papierikov. Áno, to som už povedal. No, Aj tu bludisko. ja máme bludisko. Musíš printy akože nemíňaj. Keď nás tu nájde, no tak... Hej, a tu potom to tak nerob, že sa ide kývať obraz. Ako kývať. No ako v tom prvom. Dobre. Tu nerieš tieto feketiny. Furt tu rieši takéto somáriny. Ide nám to na 20 fps, originálne. Penničky sú tu. Aj 2 papiere, fajne. Ja som ho ešte neraz nevidel. Vlastne ho počul. To je dôležité. Fakt nuda takedy. To hľadanie. Ale sme našli dvakrát za sebou papierik, to je dobré. A tu niečo vidím. To je ten cintorín. Hej, cinťak. Cinťak, mohli by ste už tu Cinťak? To je fakt cinťak. Cinťák, to je Mohli by názov. tu pochovať toho oného Survivals. Toho vlka. Survivals. A ja to buglo. Tak nie. Mohli by to pochovať Survivals. Pelo, vidíš tu niekde ten papier? Papier? A počujem toho vlka. Lenže tu všade... Aha, mám ten papier. Ne. Že aj ja vedím. O, trošku lak. Pelo, Meat. mi ide stretnúť. Stretne ho akurát tak v hrobe. Pekne. Tento cinťák je taký kosok zbubnutý, tam na krajoch také biele vidno. To je jak Minecraft. Tráva furt ide sprava doľava, zľava doprava. No. No, keď niečo budeš vidieť, tak povedz. Značka Kiwi. Lietadlo. Riadne lietadlo, ty kokos. Ty vole. Máme aeroplane. Lietadlo. Ty vole, to je kostra.
Ty kokos, ty si riadne sexy, počúvaj ma. Pekná tvár. Pekné, pekné. Pekná lepka. Dobre. Tak stopuj ďalej, stopuj. Aha, vedľa mňa bol. Ja som na ňu kúkal. Ty vole. Veď, ja som ho mal v očiach. Pelo, nie že zase skapeš. Ja som teraz práve neskapal. Zaujímavé. Máme Povedz. 3 papiere alebo 4? 4. 4, okej. Alebo 5. Opäť nie. Je to jedno. Pelo, ty si za mňou? Ja som vôbec nezomrel. Tak dobré, ja som skapal. Dáme sa ešte na Pela. Ako toto sa nedalo vyhnúť, on sa úplne predo mňa. Vidia, sme všetci mŕtvi. Ty si mŕtvý? No veď. Kedy? Tam pri tom lietadle. Som zomrel. Veď si vravel, že si nezomrel. Čo? Veď si vravel, že si nezomrel. Veď, ty si to nepochopil. Aha, dobre, irónia. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nie, tak dajte dislike. Komentujte a Odberajte. odberajte. Nazdar. Čau.